Čaute, v predchádzajúcich častiach sme sa pozreli na bokserské povstanie, vojnu medzi Čínou a zvyškom svetových veľmocí a na brutalitu druhej japonsko-čínskej vojny. V tejto poslednej časti série sa pozrieme na vznik tajvansko-čínskeho konfliktu a na čínsku občiansku vojnu. Čínska občianska vojna bola výsledkom mocenského boja medzi komunistickou stranou Číny a Kuomintangom. Cieľom bolo získať kontrolu nad Čínou. Medzi hlavné faktory vedúce k tomuto konfliktu patrí nacionalistická revolúcia, kvôli ktorej sa Čína po zvrhnutí dynastie Čečing rozpadá na územia ovládané vojenskými veliteľmi. Ďalším bodom je severná expedícia. Kuomintang, vedený Čang Kaj-šekom, poráža vojenských veliteľov a zjednocuje Čínu. Komunistická strana Číny bola dočasne jeho spojencom. Čang Kaj-šek sa ale obával rastúcej moci komunistov, ktorých následovne začal krvavo potláčať. Po čistkách v Šanghaji sa KSČ uchýlila do vidieckych oblastí, kde budovala svoju armádu a získavala podporu od roľníkov a ostatných ľudí. Po sérii porážok v južnej Číne sú komunistické sily obklúčené. V októbri 1934 komunisti začínajú ústup. Súčasťou tzv. Dlhého pochodu sa vydajú na 9000 km dlhú cestu. Z približne 86 000 vojakov a členov strany prežije však ale iba 8 000 ľudí. Dôsledkom pochodu sa Mao Tse-tung stáva hlavným lídrom strany. Komunisti taktiež získavajú bohaté skúsenosti v propagande a v partizánskom boji. Taktiež si vytvárajú hlavné centrum moci v Jan'ane. Japonská invázia prinútila Kuomintang a KSČ k dočasnej spolupráci, ale napätie a občasné boje stále pretrvávali. Komunisti využili vojnu ako taký priestor na zlepšenie svojej pozície a moci, zatiaľ čo Kuomintang strácal podporu hlavne následkom korupcie a vojenských neúspechov. Po porážke Japonska vojna pokračuje. KSČ mala ale výhodu. Získala pozostatky japonských zbraní v Mandžusku a taktiež si zabezpečila vojenskú podporu od Sovietskeho zväzu. Významnými bitkami tejto vojny bola bitka o Mandžusko, kde komunisti postupne dobíjajú toto priemyselné centrum. Ďalšou bitkou bola bitka o Peking a Tianjin, následkom ktorej Kuomintang stráca kontrolu nad severnou Čínou. 1. októbra 1949 Mao Tse-tung vyhlasuje vznik Čínskej ľudovej republiky. V decembri 1949 Čang Kaj-šek a Kuomintang ustupujú na Tajvan, kde vyhlasujú nezávislú Čínsku republiku. Čang Kaj-šek na Tajvane zaviedol vojnový stav v príprave návratu na čínsku pevninu. Tento stav trval až do roku 1987. USA súčasťou studenej vojny Tajvan podporuje ako baštu proti komunizmu. Vojna nikdy nebola formálne ukončená a Čína stále Tajvanu aj v súčasnosti hrozí vojenskou inváziou. Tajvan je Čínou považovaný za odštiepeneckú provinciu, zatiaľ čo si ale stále udržiava svoju nezávislosť. Tajvan sa zmenil na demokratickú krajinu, zatiaľ čo Čína ale zostáva pod autoritatívnou nadvládou KSČ. Tento konflikt dodnes ovplyvňuje geopolitické dianie a je jedným z hlavných bodov napätia medzi Spojenými štátmi a Čínou. Tajvan takisto zohráva kľúčovú rolu v oblasti čipov a prípadný konflikt by mal globálne ekonomické následky. Ďakujem vám za váš čas a do budúcnosti sa môžete tešiť na nadchádzajúci špeciál venujúci sa vzťahu medzi císarom Nemecka Wilhelmom II a ruským carom Mikulášom II. Taktiež vo videu spomenieme ich smutný koniec.